Stalo sa aj vám, že ste chceli niečo povedať v angličtine a zasekli ste sa na tom, že ste nevedeli nejaké konkrétne slovíčko? Poviem vám jeden jednoduchý trik polyglotov, vďaka ktorému sa vám toto už diať nebude. Chcete niekomu povedať príhodu z dovolenky, hovoríte o tom, ako ste išli s rodinou autom, ale zrazu sa spálila spojka, vy ste mali takúto poruchu a jednoducho vám to pokazilo celý výlet. Lenže neviete povedať ani spojka, ani spálená, ani porucha, sa zaseknete a nepoviete nič. Skúsme si ale povedať, ako by sa to dalo inak vyjadriť. Trik je v tom, že zjednodušíme myšlienku a použijeme slovíčka, ktoré poznáme. Že tu by sme napríklad povedali jednoduché vety, cestovali sme s rodinou autom, auto prestalo fungovať, nemohli sme pokračovať vo výlete, boli sme smutní. Napríklad v angličtine we were traveling by car, the car stopped working, we couldn't continue our trip. Úplne jednoduché slovíčka a vôbec sme nepoužili slovíčka clutch, čo je spojka, alebo burned. Nie je to potrebné, pretože sme vyjadrili to, čo sme chceli. Takýmto spôsobom viete precvičovať rozprávanie a nezaseknete sa na tom, že ste nejaké slovíčko nepoznali a to je veľmi dôležité pri učení sa cudzieho jazyka.